Zdravím vás. Moje meno je ProPlayer.sk a ja vás vítam na tomto kanáli. Som tu spoločne s Mikyšákom. Čaute! Síce v minulom dieli, ako ste si mohli všimnúť, som zmenil pozdrav, lebo som si zmenil celé svoje meno. Duffman TV je okúkané. To kebyže tam napíšete nič, vyhľadávam toho iba. Simpsonovca. Presne. Duffman. Duffman na pivo Simpsonovca. Áno. Takže som sa musel zmeniť a zatiaľ mi to tiež ešte nevyhľadáva. Ale... Berme to tak, aspoň to je lepšie. A mne sa to viacej páči ProPlayer.sk, skoro ma to zasypalo, ale zase som tu znova s Mikyšákom a prežili sme noc, nič sa tu nezmenilo. Až na to, že ja mám ako keby, vlastne nič sa nezmenilo. Kde si? Pri našom dome, že by? Kde je náš dom? A čo ja viem. Kde si? A kde máš ty nick? Kde si? Počkaj, menší strih. Tak dobre, som tu späť, lebo... A vypni si zvuky, lebo to je otravné. Dobre. Ja si zvuky vypínam. Takže zvuky sú vypnuté a už len čakám na teba, jau. Takže... Ja idem rozširovať dom, zatiaľ čo ty budeš čo robiť tam. A hľadať. Ja ten level je hnusný. Musíme si nejak proste označiť. Presne. Do budúceho dielu by som určite chcel aspoň sa presťahovať. Tu máš uhlie, počkaj. Nedávam ho. A vyrob, tak mi daj styky alebo drevo. Čo si tu spravil? Však lebo to som ťažil uhlie. Ja, tak to vyrovnaj. Či budeme až tu dole? No Hej, čo som ti povedal? Čo? Jaký domček si spravíme? Dobre, však si spravíme, toto bude len taká menšia základňa. Kým nám vyrastú stromy. Presne. Ozaj, nenarastú nám? Ne, nemohli. Ozaj, teraz nám budú narastávať, lebo... Už je deň. Prší. A je deň. A prší. Ale je deň. Jeden strom nevyrastol. A vieš, čo je horšie? Že to tu máme v plnej grejvu. To trochu takto. Akože ale doslovne plnej grejvu. Dobre, to stačí. Toto si dám toto dáme postela. Ty vole. Jaskyňa. To je to, čo som tu ja vykrtkoval, ty. Jaj. Tak vykop. Počkajte, jak sa dostaneme von. Nemám bloky. A my sú... Nekop nič. Teda... Počkaj, prečo používam greju? Prečo použijem aspoň nejaký? Však na to mám. Potom to naskôr tu posteľ potom opravíme. Lebo takto to teda nemôže zostať. Ja som to dal iba tak hodil, aby som mal... Ja viem, aby sme mali. Ja mám taký uprataný veľmi inventár. Že aj ja by sa hodili čestky. Nemáš náhodou styky? Mám 23 dreva. Tak mi prosím ťa daj, aby som mohol... Nedám ti nič. Tak ja potrebujem... Vykraftiť čestku. A ešte ti dám uhlie, aby som mohol vykraftiť toto. Pár uhlie dám sem. Turčky vykraftíme. Tak. Počkáš. Chceš styky? Áno, ne. Tak či áno, lebo som ti už vykraftil. Netreba. Ale nevykraftil. Uhni. Jau. Tuto zatiaľ položím a tuto. Ti to položím. Budem to potom musieť troška skrášiť. Budeme vyvodiť až túto dole, že? No to tak... budeme mať takú cestičku, kebyže zombíci dojdú. Budeme mať dvoje dvere.
Keď jediné stihneme zavrieť, tak druhé stihneme. Dúfame. Dúfam. Jej, čo je tam Grejvo? Neviem, ty si ho tam dal. Čo robíš? No tak snažím sa opravovať. Som už predsa len nejaký ten božek staviteľ, nie? Tak to tu daj. Ja mám kobl. Ja mám tiež koblo. Tak toto Takto. Mhm. Dobre? A tento Grejvo to budeme musieť vyťažiť. Kde bola tá česká? Pozor! Dobre. Paráda. No to je... Ale dobre, že keď nebudeme mať uhlie, tak máme aj flint. Ale to sa Máme nedá ju- páliť. Dá? Nedá. S tým sa dá páliť. No skús to. No ale čo mám vypáliť? Nebudem drilo míňať. Ja mám stejky. Takých to nebude. Dám sugar? Zoberiem to uhlie a poď. Daj tam teda ten... Hej, vyrobím papiere Môže, ja by som mal mať. a potom spravíme z toho Tak máme presne. Hej, a vieš, keď... A urobíš tú Hej, čestku? z tohoto spravíme takú veľkú sériu a keď my budeme... keď Nedá sa napríklad to tam. Bude už 38. séria, tak budeme mať napríklad dom z koblu a budeme mať to napríklad aj, nech sa to volá, a potom napríklad 40 alebo 100, ale dáme aj 100, že? Jak Pedro. No, vyskúšame. Tak budeme mať aj hrad a enchanting table. Hrad to určite chcem spraviť. To budeme mať. Aspoň a keď sa nám nepodarí hrad, tak aspoň Tak aspoň hradby. tak aspoň hradby. Niečo ti ukážem. Nepozeraj na môj film. Tak. Ok. Dobre. A Ty. pozeraj. Pozeraj. Aparát. Dáme počkať. Tak sme tu späť. Ty vole, ty si to Niky vykopal. však mi volá, čo ukazoval, tak Ty si to vykopal, ja dobre. som zatiaľ troška kopal, lebo som sa nudil. Mne to jeho rozprávanie nebavilo. Tak sme tu späť. Niky Šákovi volal kamoš, takže som musel dať strih. A ešte toto video, ešte jedno a možno ešte jedno stihneme, ak sa nám podarí. A nebudeš to dávať na YouTube, aby sme mohli stihnúť viac. Dobre? Až potom to dáš. A na YouTube toto video vyjde dobre neskoro, lebo Asi tak zajtra vyjde. zajtra. Alebo aj dneska. No, jak sa bude A dať. zajtra tiež pokračujeme. Ak tu teda ja budem tuto s Nikyšákom. Budeš tu? To je možné, že aj nie. Takže tak. Ja tu bývam, on tu bude tiež bývať, ale až na budúci rok. Buďka. Čiže budú častejšie videá. Áno, to bude To sa tešte. A zase rozmýšľam, že budú bývať videá aj aj vlogy možno budú bývať, aj keď na to sa do vlogov sa mi moc nechce. A však okej. Ale tak mohol by som niekedy vyskúšať. Ale iba tak raz za rok, lebo on si pomenoval viac, proste jeho videá budú o Minecrafte A prípadne takých hrách. a prípadne proste mobilových hrách No. a viaceré Minecraft. To mi nechaj už. Dobre, už by som tu mohol spraviť poriadok. Presne. Vieš, či môžeš spraviť poriadok? A vieš čo? Sem. Tak to dáme po stele. Tak. Tak, teraz je to lepšie. OK. Mne to je jedno proste. Dal som ich tam iba šup. Aby som si... Počkaj, čo tu robí toto vonku? Vykopeš 5?
Práve sa mi rozbil krompáč. Ty vole. Ale mám pri sebe drevo. Ne, ja mám. Vykopem. Mám tu pár. Však ja som ti dal 2. No a obidva sa mi už rozbili, lebo ja to tu kopem. Takže naval. A tu daj ešte jednu dvere, tak tu dáme. Tuto. No, ja by som nedával potom až. Dobre, foto. Alebo až túto, ne? Tie dvere tu dáš. Cobblestone. Dobre, tak to spravíme. Tak? Vieš, čo som spraviť? Niekedy by som chcel. Môžem minúť drevo? Dobre, na čo? Česky. Aha, tak na to Ne, môžeš. takto. A keď sa čuduješ, prečo je tu zrazu taká tma, tak sa nepýtaj. Nie, tak. A kúkaj, čo... Nepozeraj sa ešte. Dobre, nevidel som nič. Dobre. A ešte sa nekúkaj, čo spravím. Či to bude súhlasiť. Môžeš? Aha. Dobre? Každý má svoju vec. Super. Tak, ja už sa začnem troška vykladať. Ale nebudeme mať ako spoločné veci. Však tu iba keď. Dá som to je. Tu mám to. Dáme body o textu. Tu dáme vlastne, zoberiem si tieto veci, tie debiliny. Nepočkaj, nedebiliny. Hlina sem. Ty pôjdeš ešte sám? Dobre. Ja rozmýšľam, že by som teraz rozprával. Teraz by sme to mohli zakončiť na chvíľku. No už by som to zakončil, takže učí sa s vami ProPlayer a Nikiš, A čaute. ktorý má vlastne na mene máme. Takže ahoj!